Je to kniha o střední Evropě, o tom, jak nebezpečná část Evropy to je. A je to rozhovor s paní Magdou Vašáriovou, což je asi nejlepší člověk, který může o tomto kousku Evropy mluvit, protože zná dobře všech těch 5 zemí, Slovensko, Česko pochopitelně, ale také Polsko, Rakousko a Maďarsko. A nejen, že to má skvěle nastudováno, ale ona to i zažila, všechny ty země, a povídala si s těmi rozhodujícími lidmi za těch 30 let, kteří ovlivňovali politiku v těchto 5 zemích. Ja som najprv bola v rozpakoch, pretože ako pravá žena sa podceňujem, ale nakoniec ma pán Šabata presvedčil a ja si myslím, že je dôležité hovoriť o tom, že nie sme biele holúbky. My sme naozaj veľmi nebezpečná časť Európy a mali by sme si to uvedomiť, pretože my nie sme schopní prevziať zodpovednosť. A nie len teda za seba a za túto časť Európy, ale my musíme už teraz dnes prebrať zodpovednosť za celú Európu a to sa nám nedarí. A preto som na to pristúpila. Bolo to niekedy dosť namáhavé, pretože keď som tu náhodou bola v Prahe, tak zase 2-3 hodiny sme sedeli s pánom Šabatom a potom hlavne tie autorizácie, ktoré mi zobrali čas leta, ale ja som rada, dúfam teda, že to bude všetko v poriadku. Tešila som sa, že to prečítal pán Kosatík a našiel tam len 2 chyby, že? Málo, áno. 2 chyby, nejaké zásadné, hej. Takže kde som sa pomýlila v nejakom dátume alebo tak. Takže snáď to k niečomu prispieje. Kvôli tomu som na to pristúpila. My jsme na začátku řekli, že zkusíme, aby ten obrázek byl pronikavý. Já si myslím, že se nám to povedlo. To je první věc. A druhá věc je, když mluvíme o té Evropě tak trochu despektem, tak ta kniha je vlastně nadějeplná. No, Poliaci stále bojujú, hej. Ja som sa dosť vydesila po voľbe poľského prezidenta. Teraz v poslednej dobe uvidíme, je to stále veľmi, veľmi otázne v Poľsku, ako to skončí, ale držím palce pánu Donaldovi Tuskovi, ktorého samozrejme ešte osobne poznám. Ale myslím si, a v tej knihe to je, že vy Česi by ste konečne mali prevziať väčší diel zodpovednosti. A nie len vtedy, keď vás Poliaci veľmi kritizovali koncom 19. storočia, že ste sa len tak ako chceli ste prežiť a ako si pomôcť a tak ďalej, miesto toho, aby ste sa stali vedúcou silou v slovanskom svete miesto Rusov. To vám vtedy Poliaci vyčítali. Je to veľmi zaujímavé sa pozrieť na celú túto históriu, pretože ak si vymyslíte, vy mladšia generácia, že sa môžete vykašľať, čo sa stalo koncom 19. storočia, keď vzniká politický nacionalizmus a v 20. storočí, že vy ste 21. storočie a keď to tu náhodou nepôjde, tak zbalíte kufre a presťahujete sa niekam inám. To je veľmi zlá myšlienka. Takže myslím si, že v tej knihe je to jasné. Vy Česi konečne prestaňte sadiť mrkvy na chalupách.